Čaute ľudia môjho nového videa. Dneska je tu ak so mňou Liska a zahráme si Doors a ideme do hry. Pozdrav sa tiež. Ahojte ľudia. To bol najtrapnejší pozdrav z celého sveta. No nič. No počkať. Oni počkal. Tak nič. Dobre, kamo, čo si mám dať? Ja neviem. Mám dať čo kúpiť. Neviem, asi to svetlo nejaké. Ja by som kúpil lighter. Ja neviem vyslovať. Dobre, to je hotovo. Aha, dám ultra-hardcore mod. Nie, nerob! Ja hardcore mod sa oplatí. No tak ja ti ďakujem, akože. Čakaj. Zatiaľ nič nejde. Nechod Ja do viem. skrine, koko. Ja som toho nehral, iba tak chápeš, for fun som išiel do skrine. Ja Ja som sa mám to- úplne stratil. Tak To poďme. čo je? WTF? Táto miestnosť je moja najviac neobľúbená. Vždycky v nej sa stratím, keď ide ten síť. Kamo, ja vôbec neviem, aké sú tu updaty, nehral som to vôbec mesiac. Vôbec som to nehral s tebou a s Kameňom pred 12 hodinami. Ice! Pozor oči. Vočička. Počkaj, my sme v prdeli, lebo tam sú tie dvere. Tak kúkaj sa do zeme. Ono ma to zobralo, ja som tu nemôžu... Dobre, mám to. Paráda. Poď. Ja si myslím, že za chvíľu ide ráž. A ja si myslím, že sa to za chvíľu bude blikať. No, a pôjde ráž. Lebo zatiaľ je to tu trošku nuda. Sme v 11 dverách a nič. Ja si Ktorý ti? myslím, že... Čo? Kam teraz práve som mal toho pšt. Kamo, prečo mám teraz toho pšt? Mal si niekedy pšt teraz? Nie. To je akože tvoj druhý kanál. No áno. Paráda. Doritiv. Rýchlo do skrine. Ide. Ok, dobre. Už je prešiel. Paráda. Rýchlo, niekde bude ten spider. Spider-Man? Zober si toto. Dobre. Ja mám sviečku. Počkaj, ale jak sa používa toto? Jak to chceš zapaliť? Aj takto. Čo? Ja už som normálny, ja už vôbec neviem hrať tieto hry. Ja už som na to starý. Starý som na to. Kokos, čo tu je? Ako som vravil, som na to starý. A tak možno, že Wow, to čo tu je? Ja mám pivečko, ľudia. Ne, ja som ho chcel. Aha, sem je. Dobre, aspoň mi to dohelovalo hápka. A ty si umrel? Trochu ti to ubrel ten ice? Nie, mne ubralo to oko. No, to je ice, sa volá. Kamo, a ty keď sa chceš pokrčiť, tak ty používaš C alebo Shift? CTRL. Ako v GTA 5. Aj, tak sú 3 možnosti, ja používam Shift. Ja CTRL. Kamo, 2 miestnosti za sebou také isté to nie je úplne fajn. Mňa by zaujímalo, prečo si tak ticho. Jaj. Musíš komentovať video. Ja viem, ale ja tam dám hudbu. Dívaj Kamo, na to. ale Mám ja pivečko. normálne... Tu sú na plasti, Radšej Paráda. poďme. Nemám z toho dobrý Prečo? pocit. Z nejakého zvuku. Nemáš z toho dobrý pocit, hej? Dobre, poď. Čo sa bojíš? Nič. Len som si niečo zmenil nastavenia. Nice. Ja viem Kamo, zabiť... tu budeš akože robiť celý záznam, alebo to postrihaš?
Nie, no, ja to nechám, veď to je klasika. Len keď mením v OBS-ku nastavenia, to ja postriham. Dobre, Do skriňa sa mi zdá. nie, v pohode. Počul som Raša. Utekaj do skrine, tu sú 3, dobre, poď. Rýchlo! Teraz! Kamo, to tu bolo dosť tesné. A zapni svetlo. Tunák. O. On išiel do 23. Peniažky. OK, 24. Už by tu mohli byť oči. Mne sa zdá, že je to v 30. OK, Len ako... dobre. Dobre, ja už by som akože, už by bolo dobre, keby boli oči. Kamo, keby sa... Pre predstavu, ľudia, je večer a ja som... Nie, že som zosraný, ale chcem ísť spať a to je asi všetko. To som ti bude ťažko spať. Prečo sem No. klope? Mám Neviem. vypnúť soundy. Že by si na začiatku vôbec neklikal to tlačítko zvončeku. 30. Kamo, tie oči stále nič? Kamo, to je čierny roh, alebo to sa iba mne nenačítalo. Rýchlo do skrine. Dobre, utekaj. Som Chod v do skrine. Nič sa nedeje. Teraz už sa deje. A? Kamo, nevrám, že si zomrel. Nie, žijem. Skôr OK. mi nevral, že ty. Nie, žijem. Kamo, ale tie oči nie sú nikde, akože. Bude rád. Ja neustále zomieram, keď hrám s niekým, ktorým poznám. Ide Rush. Teraz! Teraz! Dobre. Kamo, akože stále ide Rush? To je asi kvôli tomu hardcore modu. A už sú oči, konečne. Nie. Konečne by som nepovedal, ale... Kamo! Ja nechcem svietiť. Mám lockpick z toho, tak to nič. Bomba. To je zlé. Nemôžeme sa zachrániť. A kde si? Tam. Ja chcem ísť von, ale mne sa nedá shiftovať. Zablikalo svetlo. Ale to je jedno, lebo to blíka kvôli tým očiam. Dobre, priprav sa, ideme zdrhať. Ja si dám do ruky toto a ty budeš zdrhať za mňou, lebo to bude vidno, hej? Áno. Kubo. Teraz. A už ide. A ja som zle otočený. Ja sa bojím. Dobre, ideme. Neboj, ideme, hej? Crouch. Do riti. Nie, kamo, ja neviem kraučovať. Haló, Zomrel ja sa si. neviem zohýňať. C-čkom. Mne sa nedalo zohýňať. Tak nič. Tak ja aspoň ukážem ti, ako to sa hra. Do riti. Pozor, ručičky, tie Kamo, ma môžu... chcipni, akože si aj ty zomrel. Tak chcipni, kamo. Nie, ja za s ťou Kamo. pôjdem. Aha, juchy. A ja ti ukážem. Víš akú? Ja ti ukážem miestnosť. Špeciálnu. Zabukalo svetlo. Alebo sa... Á! Do svetla! Nejde nikto, neboj. No, zabil ma. Tak to Tak nič. A ideme druhú hru. Nie, dobre, no tak, ale poslednú reálne. Mne sa už nechce, čože? Áno, poslednú. Kamo, dobre, tak poď. Kamo, mne sa Čakaj. nedalo proste zohýňať. Ja som tu rozmlatil shift. Teraz... Dobre, počkaj. Play again. Ja som dostal pivko. 49. A normálne ja s pivkom. Prečo som si ho nedal? Ja hlúpak.
A prečo sa mi povedal, že nejde hrať, a také, že áno, vyjdem zo skrine. Lebo, ja neviem, lebo to som, no ja neviem, to je jedno. Dobre, tak poďme ďalšiu hru. Ja si zapnem zvuk a už nebudem dávať henten. Hardcore mod. Pararabau. Pararabau. Počúvajte ľudia. Tak sorry. Ja som to vypol. Tak znič. Kam, tu je Pepega. Čo je Pepega? Tento obraz. More Pepega ryb. Poď. Nič. Dobre. To bolo... Čo? Dobre, To- ja som sa zľakol. No to oni sa automaticky otvárajú. V novom update. Kam ty si nám otvoril také dvere, ja som sa hrozne zľakol, ty kokos. Ty a že hráš? Otvára dvere. Nie, ja som sa zľakol, že či tu je taký duch, alebo fakt neviem. No to by mohlo byť. Kamo! Ty si dával Teraz! hardcore level. Daj, choď, ide! Paráda. Dobre, prešiel, idem dať svetlo. Tunák! Nie dole! What the fuck? Kam, prečo sa na mňa kričal, jak Ja neviem. keby som išiel do smrti, ty kokos. Že tam ideš. Kam, keď si budeš pozerať záznam, tak si to pusť, jak si kričal, to bolo normálne na smiech. Dobre, si berem koníky. Ja neviem, vždycky keď otvorím dvere si myslím, že zablíka svetlo. Hej no. Nechceš ísť ty predo mňou To je prvý, aby kvôli si mal lagu. dobrý obraz na tom videu. No dobrá. Mne sa baguje obraz. Väčšinou. Aj mne tak trochu. Poď, Tak keď idem. poď predo mňou. Aby si mal lepší obraz v tom hraní. Chápeš, aby to nevyzeralo divne. Ja natáčam aj tak 60 fps video. Či. Však, ale vieš, ako som to myslel, že choď predo mňou, aby to nebolo, že Ja že je neviem. pre tebou taká postava. No. Ja tieto miestnosti neznášam, kamo, nikdy. Do ríti. Aj ty Opa. si tiež kúpil. Poď, Psika. kokos. Nie. Mám zase Do- lockpick. Lockpick? Kamo, tak daj mi lockpick, prosím. Nie, ten sa mi nie, ten je môj. Nemám ťa, what? Ide, hráš. Blikalo. Rýchlo. Teraz. Kamo, mne sa... Kamo, neboj. Ja som ho počul, ja také, že... Dorť. Jo, On nám neotvoril miestnosť. Mám lockpick. Ideme. Čo? Kde si Kamo- našiel si kľúč? Hej. Fakt? Ten lockpick mám na šetrenie zatiaľ. Ty my sme 16 a my také, že adrenalín. Normálne. Kamo, mne sa zdá, že ten rush teraz chodí o 100-krát častejšie. Použij ten lockpick. A počkaj, ja som našiel kľúče, tak ho nepoužij. Tak ja to ak. Ja milujem tieto... Ja som znova išiel len tak po posteľ. Že som sa netrafil. Do ríti. Počkaj, 17, takže... Nie, počkaj, musíme ísť na druhú stranu. Tam je 19. Poď. Ku mne. Za mňou choď. Dobre. Oj. Zase Prdel. lockpick! Daj mi Normálne, aspoň kedy bude jeden vitamín? lockpick. Dobre. Nie, oni sa nedajú rozdeliť. Preca. To je jedno, tak ja budem mať 2 lockpicky. Zase, ku skrini. Teraz. Nikto nejde. Ale ide. Ja nepočujem. Počujem ho. Kamo nejde. Však tam uväznený je. Keď ma zabieraš, to je tvoja chyba. Ja mám teraz adrenalín. A ja?
Normálne Tak ide adrenalín. alebo nejde? Ja mám lockpick. Už ten. Ja, tak ide alebo nejde? Neviem. To je extrémne divné. Poď, Niekedy ide a niekedy nie. to hej. Radšej. Ja myslím si, že keď to otvorím, ide ráš. Ide ráš! Rýchlo Dobre, tak poď. idem pod postel. 4, 2, 1, 0. Teraz! Ide. Dobre, som v skrini. Dobre, poď, za mňou. Žiješ? Áno. Ahoj. Čo? Kámo, ja som sa zľakol toho pšt, lebo on nevravel pšt. Ja som sa takto pozrel okolo seba, tam bol zrazu a ja som sa iba tak z ničoho nič zľakol. Ja viem, to To je nebolo, najviac že ja som- nebezpečná postava. Z nej sa dostáva Ja som sa na ňo pozeral asi sekundu, až potom som zakričal, kámo, to bolo extrémne creepy. A my to hráme o 20. v noci. Neblikalo? Áno, blikal. Teraz. Ide? Nejde. Kámo, tá hra nás skemuje. Kámo, tá hra nás úplne skemuje. Kámo, WTF, to čo tu je? Za kufor. Ja som ho snažil otvoriť. Poďme. Ja adrenalín. Ja vypnem si... Kámo, ale fakt, o ten raz dvakrát už zablikala, dvakrát už nešiel. Ak viete, tak... Zasa ten pšt! Kde si? Máš Tu svetlo? som. Nemám. Alebo- Mám, dobre. 28, to neviem. Ani ja. Počkaj, tak to podľa toho, že či tu Tieto sú nájdeme dačo. poškrábané, len 28. Takže to bude 28. Áno, ale šli sme poškrábanými dverami, takže 28. Dobre, je to 28. A si myslím, že za chvíľu pôjde. Kámo, nejde ten zelený, poď! Zabil ma! Aj mňa. Abus. Ako zistíš, že ide? Lebo som počul tie zvuky tu. Počkaj, píše mi... Vieš, Žudo. Tak nič. Tak ľudia, toto bolo všetko. A hádam sa vám video páčilo, dajte like, odber a A uvidíme ak viete sa. také rady od... Ak A vie- dajte- ak a viete také... dajte Počkaj! Počkaj! A ak viete také rady, tak nám to napíšte do komentárov. A dajte nám obidvom odber a keď sa vám video páčilo, dajte like a to je všetko. Tak čau. Bye bye!